No, dobre ľudia, už vás nebudem napínať. Prišlo mi jeden zázrak, trochu som sa roztrál, aby tu nebolo vidno jedno také meno. No to je jedno. Takže ideme to otvoriť. Ja som to hneď rozbil, nevadí. Ideme to otvoriť. No. Máme to tu. Ideme to pozrieť. A ja vám velice rád ukážem, čo to je. Ale chcem tu vidieť minimálne jeden komentár a minimálne 2 lajky. Ak chcete, aby som hral s týmto na videu, stále neviem, ako to vymyslím. Práve preto vám dávam tu takúto úlohu. Proste vidíte, aká je to hra. Ak nie, tak nie. No. Pam padada. Počkaj. Tak. Je to FC26, no men na Pleko 4 bola. Jej. Aspoň ja môžem používať. No. Ale je tu. A je celkom pekná. Ideme to rozbaliť. Dobre, trošku som si nalúpol tunak, takže ideme na to. Kurňa. Ale mám to ešte lepšie, takže nejaký satisfying. No, výborne. A je tu takže ako som povedal, 2 lajky, 1 komentár a ja spravím s ňou video, no a ja sa idem teraz zahrať.